nás v organizácii. My sme Centrum včasnej intervencie Banská Bystrica. Máme aj ďalšie dve pracoviska vo Zvolení a v Žiari nad Hronom. Takže v našom centre vlastne máme dobrovoľnícky program Opri sa o mňa, kde vyškolený dobrovoľník chodí do rodiny, s ktorou spolupracujeme, buď k dieťatku so zdravotným znevýhodnením, alebo k jeho súrodencovi a trávi s ním čas. Aťka k nám prišla vlastne pred 2 rokmi, prejavila záujem o tento program Opri sa o mňa, kde prešla vlastne školeniami. Prvý rok chodila do rodinky, kde je chlapec s autizmom, ale chodila vlastne za jeho sestrami, ktoré boli dvojičky. Tento rok vlastne chodí do rodiny, kde majú chlapca s oneskoreným vývinom reči a s problémami s emotivitou. Spriatelili sa a spolu majú veľmi pekný čas pri hre s Legom, s vláčikom, alebo čo ten chlapec vlastne chce. Chlapec sa posunul aj čo sa týka reči, začal rozprávať, začal vlastne vyjadrovať svoje potreby, čiže my sme veľmi vďačné za Aťku, že prišla do nášho centra, že si vybrala tento dobrovoľnícky program. Je veľmi svedomitá, zodpovedná, naozaj, že plní termíny, aj čo sa týka možno našich stretnutí, lebo my sa ešte aj naďalej stretávame s dobrovoľníkmi, aby sme ich podporovali v tej práci, aby mali nejakú spätnú väzbu. Tak milá Aťka, veľmi sa tak tešíme, že tento rok si získala ocenenie Srdce na dlani a chceme ti tak odkázať, aby to srdce na dlani, ktoré dneska získávaš, si vedela dávať sama sebe a potom aj tak druhým ľuďom okolo seba.